OK ľudia, bude to na 2 videá, takže teraz budete tu, teraz vás dám tu a toto bude spočívať, že sa to musí odraziť od toho a ja musím dať špičák a musí to ísť sem do lavora. Takže som zvedavý, že ako to pôjde. Takže ideme na to. Takže dám ešte ten lavor do stredu. Dúfam, že ho tam vidíte. Dobre, vidíte. Takže tak a na prvý! Na prvý, chápete to? Kokos, tak toto, teraz ideme petou, otočíme sa a to isté. Takže ideme. Petou už bude chuštiť ťažšie, ale tak a špičák. Kokos, to je ťažké jak hovado. Není to ťažké, ale s týmito kopačkami, keď som tu, no tak je. Nie. Stále nič. Som si myslela, že to dám tiež na prvý, ale nie, nedám. Úplne vedľa. Ale úplne. Tak a špičák. Čo ti trbe? Toto neverím, že nedám. Tak a slabo. Bolo to slabo. Tak a špičák. Kokos. Tak a špičák. Máme to po dlhej dobe. Máme to, yes! Indiana Champions. Čo dáme? Teraz urobíme to isté, ale musím takto. Takže ideme tak, ako to prvé, takže tak. Čo bolo? Čo bolo? Poviete mi, čo to bolo. Vidíte ma, dobre. A ak nemáte u mňa odber, aj zvonček, no tak ho tam dajte. Zvonček je na to, aby vám to, čo vydám, no tak vám to ukáže. Aby sme mali 20 odberateľov a 2 sa mi zrušili. Takže plesknite tam aj odber a môžete aj like, ak chcete. Mne to nevadí, ale hlavne ten odber, ak poprosím. Takže pokračujeme. Ja my robíme niečo iné. Musí tak a hop, hop, hop. OK. Ja nerobil som to, takže ešte raz. Ja som robil to, čo prvýkrát. Takže ja to chcem dať. Tak. Tak. Oj. Tak. OK, takže tak. Toto sa asi nebude dať, lebo to je dosť ťažké. Tak. No, bude sa dať. Pohoda. Takže tak. Nevadí.
natáčam už 5 minút. 5 minút. 5 minút to neviem dať. Viem, že budete písať, že Stanu, to je easy, to by som dala ja. Tak si to skúste. A natočte si to. Takže tak, natočte si to. Aby som to tiež videl. Už to točím 6 alebo 5, no skoro 6 minút už. Ja stále robím toto prvé. To si robíš srandu. To si robíš srandu. Dobre, toto prestrihneme. Ja toto nedám, viem, som noob a ideme na niečo iné. Takže idem rozmýšľať, takže čus. Takže, ďalšie, ak vidíte tam, to čierne, toto, a tam je za tým ľavou. Takže túto prekážku musíme prekonať, takže buď špičák, alebo takže takto, buď tak, alebo špičák. Takže skúsime špičák, že to dám, takže ideme na to, takže vedľa, tak vám povedal. Skoro to tam bolo. Yes, je to tam. Vy sami môžete vidieť. Je to tam. Aha. Vidíte? Je to tam. Takže ďalší trinčok. Neviem, čo bude. Zás musím rozmýšľať, takže zatiaľ čus. Takže nič som zatiaľ nevymyslel, ale zatiaľ si môžeme ukázať, ako si zaviazať šnúrky. Teraz ste mi spadli, takže dám vás sem, aby ste ma videli. Takže máte dve šnúrky, prekrížite a urobíte takýto úzlik. Potom ťaháte. Dobre, takže teraz musíte si urobiť takú slučku a druhým tiež. A teraz to iba stačí takto, hej? Tak. Počkať. Musím si urobiť lepšiu slučku, takže super. Tak. Aj tak je dosť malá tá slučka. Musí byť taká istá. Takže prekrížime. Hej. A teraz by sme ho mali sem a tak. A máte úzlik. Teraz vám to ukážem na vizutej. Toto bola na nohe, teraz vám ju vizujem. Ak sa čudujete, kde som našiel takéto kopačky s ponožkou, no tak som to našiel na Temu. Takéto kopačky, normálne 33. Takže hej, dám vám na pravý vlastný štík. Máme kopačku, zoberete si takto, musíte si ju takto a musíte toto dať cez túto dierku, potom si to zobrať a ťahať. Takže to máme. Teraz si musíme nie ku mne, ale takto si urobíme
robíme si normálne. Tak. A teraz tu a počkaj, takto sa mi to zle, keď to nemám na nohe. Na nohe to je ľahšie, takže urobíte tak a máte. Dobre, to bolo koniec videa. Už ma nič nenapadá. Takže čaute. Dajte mi odber, prosím. Čaute.